Takže čau, ja som Maťo. A ja som Majo. A my vás vítame pri ďalšom dieli z minihier. A hráme na gamerovom serveri play.survivalgames.cz. No a dneska si hráme minihru Survival Games, tak jak sa volá tento server. No a IP máte v popisku, ale je to zbytočné, keďže je to základ Minecraftu, tento server. No a princíp tejto minihry je veľmi jednoduchý, ak by ste náhodou nepoznali. Musíme, máme na začiatku 10 sekúnd, kedy môžeme dojsť na stred, vybrať nejaké veci a potom zdrhať. Ale niekto to nejak hrozne rýchlo vybral, nech sa mi to nezdá. Mám iba nohavice. A my budeme tímovať, pretože samozrejme, na čo budeme proti sebe, že to je tímová minihra. Keď tu mám nejakého týmu, ale nemám vôbec žiadnu onu. Čiže... Si ty čau? Kde? Preto. No vyhľadám tých gatiach, tam. Potom je to jedno. Jo, ono skašla. On nemá tiež meč, či? Nemá, dobrá, poď. Hráme. Tu musí byť nejaká česká. O, tak. No. Máme šťastie dnes. Keď sme hrali hru, kde sme sa rozohrávali, je to typek s diamečom. Lebo to je posledné. Táto hra bola taká trochu moc krátka. Ja sa portnem na... A ja... Tu je. Ale ešte to môže vyhrať. Nájde si meč a... Čiže som to zase stratil. Kam si zdrhol. Na tejto minihre je dosť veľa cheaterov. Vidíte, zase dostal niekto by Nightscraft. To je také proste. Ale my sa vzdáme. Čiže čo to znamená? Akože sponzor, nechápem. Ja ti môžem poslať nejakú vec, keby si chcel. To je aké dobré. To je mega. Že sa nám musíme ani stretnúť. Vieš, na tej koleni, čo máš tam napravo niekde napísané, každý na začiatku tuší, že je 80 cca. Ja ti napríklad môžem poslať nejakú zbraň. A ináč mám skin, konečne. Lebo, vieš, viete, mne sa to ani raz nechcelo robiť. Takže... Budem ti hľadať česky, okej? Ja budem tam... Á, tu máš jednu. Kde? Tu. A kde? Ty si... No, poď, prosím. Ty si tu, dozadu. Počkaj, teraz toto, a hneď táto budova. Áno, ideš rovno. Áno, tam, doprava a tuto dole. Doprava, tuto? Áno, tam. Nie, rovno ešte, mal si ísť ešte rovno. Tuto, a ideš tuto a máš to tam. Čo tam je? Sheep. A ja mám ešte toto, jak sa volá? Luk? Nie. Dostal som český luk. Je tu jeden. Ja už strieľam iba šípami. Ja už nemám šípy. Sakra. Ale to čo je, keď... Aha, chcel ti meč. Však, lebo nemáš meč, takže... Koľko máš srdiečok? Týmuj s ním. Koľko máš srdiečok? Pol srdiečka. Jasne, zabijem a ty kokos, to je fakt super. Dobre, dáme si ešte jednu hru, ideme na... Alebo možno jedné. Ale ako... Takže ideme ďalej na to. Hore. Kde? Si ty jedna? Vidím, chod tam. Som? Čus. Mám si niečo kúpiť na začiatok, ten speed by sa... Sharpness. Kde to bolo? Tu. Nie, tuto je Sharpness 4. Ale to je jedna rána, to je zbytočné. Speed by sa... Ale ne, kašľam. A musíme bežať po tejto českej, čo je hneď tuto najviac naľavo. Dobre. Alebo... Jelo! Je tu jelo! Kde? Kamu jelo? Ak si pamätáte z minulej hry, tak tam bolo určite jelo. To bola... Video sa volalo Pinďo, neviem, či ste videli. Tam bol náš kamarát Jelo, on je to celkom borec. PvP mu ide.
No, ban. On dostal ban, Nightcraft. On tu zase je, kde to je? No tam niekde hore. Rozbehnám sa, takto. Dobre, ideme to. My sme obidva najbolili. Tak pobačky. Pomoc. Chránim ťa. Máš meč? Áno. Si pokupoval nejaké veci, či? Aha. Kúpil si nejaké veci? Jednu. A mám aj pre teba Diamond Chestplate! Pomoc! Jasné, on ma vyžere. Mám gate, aspoň mi nebude fúkať na prdel. Ináč, koľko máš ty coinov? 2040. Čo? No. Napíš niečo do chatu. Kamo, ty si to jak tryhardil? Kamo, on má 2400 coinov, veď tu má nejaký typeček 135. To je dobrý tryhard, kamo, dobre ty. Vieš, ja som v tom dobrý. No, respektuješ ma? Počkaj, teraz som ťa... áno, respektujem. Česká. Potom napravo, choď napravo. Napravo? Tuto, jak je ten strom. A tuto máš česku, vidíš dole? Vidím. Poď sa pravo, áno. Čiže jej dám niečo, kde je? Ešte poď sem, jak je tá voda. Vidíš? Napravo. Napravo? Áno, tam. Choď rovno. Je tu. Naľavo. Vidíte. Ale poď sem. Kde? Sem. Naľavo. Naľavo? Tam, áno. Tu máš jednu. To si zober. Potom si zober. Ešte tu je jedna. Tam, potom. Vidím tam. Potom. A potom ešte tam na druhom. Ešte si potom máš podzemí ako v tom mori. Tuto. Chápem. Irony a sheep. A za tebou. Tam. Kde? Tu. Ešte tam, áno. Vidíš tam? No, tak. Kamo, ale... Má power 5-ku? Lebo mi oberá jak prasa. No. Tak, poďme. Počkaj, ja sa chcem portnúť. Aký mal luk? No, nevidím luk. On mi zobral veci ako Diamond Man. To bol on? Áno, to bol on. Ja som Ale kamo, jaký tryhard, tak kúpi mi nejaký meč dobrý, lebo ty máš tak toľko coinov. Preto máš aj taký skin, akože... Arabik, máte tam, vidíš? Vidím, som. A ja. Si vedľa mňa... Ukáž, pozri sa na mňa. No, má namakané tie hličky, tak jasné, keď tryhardiš. Kamo, ale dobre, ty tu má nejaký typeček 135, 115, ja tu mám 110 dokonca, lebo ja to míňam. Môj rekord bol tuším, že 500, ale ja to hrozne míňam. A teraz už nemôžem míňať, lebo som to tak minul. A potom hneď poď za mnou. Počkaj, ja som vzadu. Kúpujem všetko pod Vidíte, tu je jelo, môžete vidieť, tu si zväčší myško, aby ste to videli. Už mám málo coinov. Áno, málo coinov, koľko máš? Už mám 390. Čo si kúpil? Po dvakrát pre teba. A čo si mi kúpil? Tak choď tam, poď za mnou. Tam. Vidíš? Čo si kúpil? Dva. Kámo! Že si kúpil nejaký diamantové vybavenie, tak... Hlavne niekam. Poď tu do tohoto chrámu, do tej veže. Tak ma vidíš. Tuto máš čestku, nie. Tak daj mi to najprv. Takže, tuto máš toto, takto, takto, ale koľko rám? takto, Neviem. takto. Dobre, ty. Si pána, kámo! Nemusel až tak veľmi, stačil meč. Ale sme dvaja najväčší borci v celej onej asi. Ideš? Počkaj, tak by sme si mohli nájsť nejakú obeť. Vidíš? Poďme hľadať, ale kámo to. A ty si ešte hovoril, že prečo si toľko minul. Akože... Čo neurobiť pre kamoša, vieš? Akože ja veľa miniem, ale koľko si ty teraz minul? Si pána, za toto aj obe minútiku nám môžete dať like. A budeme z toho radi, samozrejme nás zahrajú srdiečka, takže...
O, niekto, Maťu. Vráca. Zdraj. No, tak sa budeme. Ktože hovorím? Tu nemá nič. Oh my god. Čo mal? Kamo, veď my sme mali aké veci. Veď on držal diamantový meč. Ježiš, vidíte, toto je minihra plná cheaterov, toto sa proste nedá. Ideme na ďalšiu hru. Ako si to nájdeme, nevidím tu nič. San Andreas 6, 2. Tak. No dobre, tak coiny miniem. Nemusíš kúpiť nič. Ježiš, jelo. Ja mu napíšem. Zobral som ti iba meč. Choď pre čestky. Ne, nemal si mi meč. Ja som ti kúpil. Proti. Ale ako dobrý tryhard si nahodil. Aspoň máme na video coiny. Tak choď aspoň čestky. Ja idem niekam inám. Potom chod na ľavého toho torčuku. Hej! Počkej, ja už poznám túto. Počkej, či si ma pamätá. Ona si ma pamätá. Blbosti. Počkaj, musíme sa nájsť. Zdraj do stredu, idem tam. Ja nemám meč, ale... Si to vyrobím. Zdraj. Aha. Jasné, nevšimám. Ešte pre teba som mal meč. Jasné. S touto som hral pár hier na Eggwarsoch, aj Bedwarsoch, keď som hral dneska ráno. To bol menší lak. Lolo, pomoc. Nájdeš mi česky? Ide. Ona je so mnou táto napravo. Ale ten za nami to už bude problém. Počkej, kde si stále za nami? Ten ma zabil. To ti neradím, nesplatiť nemám. AK 1407. Je nejaký borec. Nájdi nejakú česku. Potrebujem nájsť meč. Ja mne to za chvíľu bude jedlo. Česku. Áno, rozmýšľam. Našťastie nemá toľko rozumu a nenabehol nám. Nabehol. Ide z druhej strany. Nemáš tu nič. Ona zabije. Dobre, vie. Dík za podporu, nemáš tu nič. Už. On má koľko coinov? 70 000. A ja, že tvojich 500 000 bolo veľa. To on nemá 7 000, on má 70. No však 70. Si povedal 7 000. Nie, sorry. A tento má 47 000. Jaj. Tak dlho som to nehral, že už ani neviem, že jak sa dajú. Meč. To je hovno. Ne. Koľko mu zostalo? Ona zomrela? Neviem. Áno, ona zomrela. Jednoho. Tak, dáme si ešte ďalšiu hru. Poď, No poď. Tak, no, City 2. City 2, Maťo. Počkaj, tuto... Maťo, dokým sa tam rýchlo Kde ja to hľadám? City... Tu, vidíš? Vidíš? Kde? Tu. Je to už... Nie, to už začalo. City 2. Ok, idem. Ujej. Kde si? Tu je ona, kamarátka a Maťo, tam na druhej strane. A ajoj, nevidím ťa vôbec. Ja ťa vidím. Tam si? Mhm. Čau.
No to... Vidíš, tam skáčem. Videl som ťa. Ja teda, neviem kam. Bez meča zase. Kedy si som mal také šťastie, že som si vždycky našiel v tej prvej českej meč. Že teraz to je... Meč! Dobré. Som full armor a mám meč diamantový. Meč diamantový. DM easy. To má 6,5 a to má 7, to je lepšie. Irony a nejaké jedlo. Idem vás nájsť, aj teba. Aha, ona zobrala. Dobre, tak idem nájsť aj ja. Ale konečne mám nejaké poriadne veci. Počkej, ona mi to ukazuje na mňa. Snack, dobre, snack. Toto je niekde snack. A nado mnou. Dobre. Počkej, jak sa to je? Sú schody. Ne, zabijem ho. Tam si mal proti meč. Ja už mám. Je? Dobrý. Ja. Sorry, kámo. Ne, ja nechcel som ťa moc akože zabíjať, ale musel som. Ale... Nachystám si na Teraz som zabil jedného. Nachystám si na lištu toto. Aj tento lepší. Miesto toho si dám toto. Už žiadne šipy nemal chudák, tak jasne. Ľúbi sa mi, jak ten Jelo píše, jak noob. Fly. Vidíte to tu v čete? Fly hacky. Ty kokos. Dobre on. Fly hacky. Jak sa priznala? Sme tu... Tu si ty? Ajo? Že by si to bol ty? Nad tebou a... Ne, za tebou! Ach, kašľam Rambo. Doskočil som z budovy. Zle. Z tej druhej budovy, tej kamennej, či čelnej. Správa niekto na teba. Ajo. Ideme na ňu? Kľud, nemá šancu. Aha, tak on nevieme zase. Jo. Ale obávam sa, že to nedám. Jo! Dobre. Som nečakal, že až takto vypnem. Aký mal meč? Sharpness, ale to je slabší damage. Ale môžem zapalovať. A mám šípy. Ja mám luk. Pozriem nejaký lepší... A ja mám luk. Ale mám lepší armor. Mám pre teba armor. Chceš? Aký? Chestplate. Chestplate, to sa mi hodí, práve. Áno, a ironový dokonca. A enchantované boty, tie chainové. Ty máš neenchantované. No, to nevadí. Ale ne, daj si to lepšie. Okay. Sme tu 5, tak dúfam, že aspoň do tých, do tej, jak sa to volá. A pozri, čo mal tento. Takého, čo som zabil. Čo? Kamo, ty si dobrý, ty máš dobré veci. Ja mám, ty si full iron, ja mám okrem chainlových oných tiež. No. Ale máš lepší meč, aký máš meč? No áno, som full Čiže nemáš meč, máš diamantový, dobré. Diamantový mám, no. Ja som sa zlakol, že nemáš ani meč. Čo to je? Ale to je na čo vlastne? Čo? Počkáme tu chvíľu, bo tam niečo písalo, že... Chleby. To je jak... Počkaj, ja tu mám... Nemám, okay. Ale ja som mal pocit, že som to dostal. Tak poďme. Ideme na to... Počkaj, nás to už portalo v stredu. Ajo, bacha! Mám poison. Pozor, ty si mi ho dal. Ne, veď som videl, ako na teba hodil. Si pozrie video. Poison ma môže zabiť, že? Tak, ideš ty. Ideš ty po ňom. Ja. Sakra. Takže... Fúha.
Neviem, či bude druhá hra, ale je to stále jo. OK, pardon, som tu. No a to by mohlo stačiť na túto. Poďme ku funtánke, alebo nie. A tu akurát moja kamarátka čaká. Ďakujeme za pozretie, budeme radi za každý like. A ahoj. Čaute.